Nagrywasz to? Kumle krac, messer schlüstest ty z porzyli raz. Nie da się tam dýchać. Ja spiam. Ja som sa vlastne dozvedela o tejto pesničke kvôli Mikeovi Spiritovi, lebo ten text, čo tam on vymyslel, to proste môže vymysleť len Mike Spirit. Best day ever, G. Toto je môj deň, nemrhá mojou energy. A som si hovorila, že si vypočujem celú pesničku, tak som si ju pustila. A som zistila, že je docela fajn. Hlavne ten referenc sa mi páči, že... Čas rány zahojí, ty hluboký, hluboký jak vesmír. A možná dřív, než se pochu... Kámo, o toto, že a možná dřív... A možná dřív, než se probudíš, bude takový, bude jaký si ho vysníš. O, to je krásna pesnička. Aniž, držím si palce. Chcela som to nahrať celé a dúfam, že to bude dobré. Zajtra to pošlem na Mixmaster. Som strašne hyped. A inak, ja som úplne vedela, že dneska, jak ma zdieľal Mike Spirit na storke, som proste vedela, že toto je znamenie. Toto je znamenie, že ja patrím do tohto biznisu. Ako ja viem. Ja viem, že je to blbosť, ale... Nechajte ma tešiť sa. Takto vyzerá ten cover, všetky tie hlasové stopy, ktoré som teraz nahrávala, ja ich skúsim nejako postrihať a dať dokopy a zajtra to posielam na mix a master nejakému random typkovi z Fiverru. Je 20. marca a ja dávam moju kartu do peňaženky, pretože som potrebovala zaplatiť ten mix a master pre cover. Ja som tak natešená, ale ukážem vám konverzáciu, ktorú som mala medzi typkom, ktorý mi bude dokončovať song. Som si spravila profil, kde ja hello, my name is Ed Petra a digala potom tam, že my recordings have not been recorded in studio, only in my room and it shows in the poor recordings on my voice. A strašne som sa bála, že ma odmietne, pretože je počuť, že som nahrávala ten spev len túto v izbe a nie v štúdiu. Aj keď mám tú penu a bola som zakrytá, keď som to proste nahrávala, ale ten komp tam je aj tak počuť, lebo môj počítač tak píska, má takú vysokú frekvenciu. Je to tam bohužiaľ počuť, neviem, čo s tým budem robiť. Ale s takouto malou dušičkou som mu posielala tie veci a hovorím mu, že viem ti poslať aj len ten spev, bez vlastne muziky. A je, že prosím, prosím, povedz mi, že je to v pohode, prosím. A nakoniec mi povedal, že to nie je žiadny problém a že bude sa s tým dať pracovať. A ja, že... Čiže poslala som mu všetky stems, všetky stopy a aké to má BPM, že je to v amole písané, hej, lebo chcem vyzerať profesionálne. Akože ja som študovala hudbu, takže ja viem, čo potrebuje k tomu songu. Uvidíme, že ako to bude znieť. Vyplnila som tam potom ešte dotazník, že či chcem, aby bol použitý autotune a ako veľmi a aj nejaké referencie nech mu dám. Ale neviem, akú referenciu mu mám dať. Ako môžem mu poslať ten song od Miraj, ale neznie to ako ten song, proste má to totálne iný vibe, takže neviem. Som strašne natešená. Ten typek, čo mi to mixuje a mastruje, sa volá Chris. Chris je z Ameriky. A je to prvý typek, ktorému som napísala na Fiverr. Lebo sa mi páčili songy, ktoré vlastne on dokončoval. Malé dobré hodnotenia, proste všetko vyzeralo super. Tá cena... To ani nebudem komentovať. Lebo netuším, keby som si to chcela spraviť niekde tuto na Slovensku. Netuším, koľko by to stalo ani. Neviem. Mám veľké očakávania, ale chcem sa ukľudniť a nemať nastavenú laťku príliš vysoko, aby som potom nebola smutná. Je to prvý cover za posledných pár rokov. Treba sa ukľudniť, hej? Treba... A tuto mi poslal, že I will mix and master za 24 eur, kámo. 2 days delivery, čiže za 2 dní by to malo byť hotové. Nikdy som nerobila nič podobné. Nikomu som nikdy nedávala, aby mi dokončoval song. Aj som hovorila, že mám YouTube kanál, že to pôjde na YouTube. 2 days later. Už to prišlo. Je 2:30 ráno. A ideme si to vypočuť.
OK. Mám tam pár pripomienok, ktoré proste, niektoré veci, ktoré sa mi nepáčia na tej veci, ale na to, že som to spravila sama a nahrala sama. Krát sme se šli z cesty, zbožili hrát. Neměli záchranný vesty, lámali se vás. Už mě to nebolí. Už ti to nebolí. Vzala si kruží za uklamý srdce, našel jsem si nový trochu pain. Prison blues, vein, démony jsem lovil, mám déjà vu. Mám déjà vu, bez day ever G's. Toto je môj denný mr a moju energy. 5 minút dá si fresh, čas radšej ako cash. Čas radšej ako cash. Čas rány zaujíte, hluboký, hluboký jak vesmír. A možno dřív, než sa probudíš, bude takový, bude, aký si ho vysníš. Čas rány zaujíte, hluboký, hluboký jak vesmír. A možno dřív, než sa probudíš, bude takový, bude, aký si ho vysníš. Stalo se to u mňa doma, pořád som ti věřil, že ty věci, co se děli, odnesu vítr, jak oží, ale mnoho jsem pak summertime, summertime, sadness, a nevěřil, že může mít být fajn, jako je mi dnes. Suši zima, víra, pryč by s námi hořeli mosty, nevěděl jsem, kudy jít, nevěděl jsem, jestli někdo poradí, jestli mi někdo poradí. Čas rány zahojí, ty hluboký, hluboký jak vesmír. Dúfam, že sa vám môj cover páčil. Nezabudnite ma tu sledovať na YouTube, pretože mám v pláne robiť aj svoje vlastné veci, svoje vlastné pesničky. A taktiež ma nezabudnite sledovať na Instagrame, kde vždy na storkách hlavne pridávam, že čo mám nové v pláne a čo nové urobím. A do tretice, ak by ste ma chceli nejako podporiť, tak určite sa pozrite na môj Hero Hero, pretože vďaka vám som si mohla dovoliť všetku tú techniku, s ktorou nahrávam veci a upravujem songy. A ďakujem krásne a majte sa krásne. Summertime, sadness, a nevěřil, že může mít být fajn, jako je mi dnes. Suši zima, víra, pryč by s námi hořeli mosty. Nevěděl jsem, kudy jít, nevěděl jsem, jestli někdo poradí. Jestli mi někdo poradí. Čas rád.